Minecraft, ale musím nájsť všetky druhy dreva v 1.17. Urobíme si základné nástroje, sekeru, krompáč a meč. Vlastne máme prvý druh dreva, a to je breza, a hneď druhý druh dreva, a to dub. A máme hneď ďalší, a to smrekové drevo. Našiel som ešte dosť dobrý ľud v kovárni, našiel som Dark Oak drevo a už máme 4 zo 8. Teraz idem hľadať džunglové drevo a pritom som našiel Ruined Portál. Neobsahoval dobrý ľud, iba zlatý chestplate. Konečne džunglové drevo. Už mi chýbalo iba z Overworldu akáciové drevo. A to už teraz mám. Už môžeme ísť do Netheru. Konečne už máme predposledné červené drevo, idem hľadať posledné. Ja tomu neverím, máme posledné drevo a tým pádom sme všetko splnili. Dajte like a odber. Mne, ako začiatočníkovi, mi to veľmi pomôže. Ahoj.